Ale prčko, no tak však nebuď smutný. Však sa ti v tej škole aj tak nelúbilo. Čo robíš, no? Pipina chodí do školy a pozri sa na to. Na čo jej to je, ha? No, škola je aj tak na hovno. No tak. Ali, mám takúto otázočku, že ako nám frčí biznis? Dobre, ne? A mohol by frčať ešte lepšie, ne? No, mohol. No, lebo vieš, ja mám taký nápad, že keby sme mali taký jeden autobus pre nemocnicu. Na čo? No tak natreli by sme ho na bielo a drbili by sme tam taký krásny červený kríž. Čo? Jaký kríž? Červený kríž. Do takých autobusov ľudia chodia dobrovoľne darovať krv. No a do toho nášho by chodili dobrovoľne darovať orgány. Počkaj, akože my by sme s naším autobusom chodili po dedinách, ľudia by nám darovali orgány, ne? No, ale my taký autobus máme. Tuto, z prcovej školy. Len sa nám ho nepodarilo ešte vyčistiť. Však to nezní zle, však toto je parádna myšlienka. No. Prcko, a teba zapíšeme do autoškoly a ty nám budeš ten autobus šoférovať. To je paráda, poď sem ty, to sa mi ľúbi. Ty, a je niečo na tom autobuse akože napísané, alebo tak? No, no bývajú tam nápisy, že daruj krv, zachrániš život. A my budeme mať napísané, že daruj orgán a možno si zachrániš život. Toto není špatné. Šlapem, no poďme, šofér, šlapem.